Čaute, vítam vás pri ďalšom videi. Dnes som opäť po 2 týždňoch konečne zas doma v Malých Karpatoch a idem si zabehnúť na Červený kameň, zráček klasický. Malo by to byť nejakých 80 km, asi 2100 výškových. Uvidíme, aká bude realita, takže nebudem zbytočne sa obkecávať a poďme na to. Let's go! No, všetko dúfam. Dneska sa mi fakt nechcelo vôbec ísť. Plná demotivácia. Ešte aj hodinky. Som zistil, že mám na 36% nabité, ale tak mám Enduro 3, čiže to by mohlo vydržať. Osem kilometrov za mnou, hodina 10. Pomaly som jak šnek, ale radšej pošetrím a neskôr využijem. Som už asi za 10 kilometrom, alebo tak cca okolo 10 a beží sa mi dobre. A zdar. Čau. Koľko ideš dneska? Veľa. ...16 kilometrov a nachádzam sa na Somári. Nebudem sa tu zdržovať, čak už som tu po x krát, takže nič nové a idem ďalej. Teraz nasleduje Pezínska baba. Tak, 23 km, Pezínska baba. Idem sa klasicky nájsť do reštiky na štrúdlu a pokračujem ďalej. Dobrý. Štrúdlu a horálku? Iba štrúdlu si dám, ďakujem. Hej. No, keď to není moc studené, tak mi to je. No, ne, budem tu. Ja to len rýchlo zjem a idem ďalej. Aj minulý víkend, aj predtým, hej. Hotovosti. 7,27 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem. Páči sa. Ďakujem. Ďakujem. Dovi, majte sa. No, opustil som Pezínsku babu, najedol som sa, doplnili mi vodu a idem ďalej, teraz smer Skalnatá. Tento kopec, ale už sme starí známi, takže pohoda. Čo sa zatiaľ najviac dnes obávam, je to, že sa mi vybijú hodinky. Už mám 10% dole, aj som ešte ani v polovici. 28 km, 4 hodiny za mnou. OK, nachádzam sa na Skalnatej. Skalnatú mám za sebou a akorát zliezam na Čermakovú lúku, kde je prírodný zdroj vody, takže načapujem si ďalšie tekutiny. Dneska je fakt teplo. Dávajte pozor. No, práve sa nachádzam na Zochovej chate a idem ďalej, no len musím trafiť cestu. Tady to som ešte nešiel ďalej, smerom na Červený kameň, že to je premiéra.
tak nasypal som si druhý sáček s elektrolitmi. Mohol som si ich zobrať viac, nevadí, mám sol. Je tam síce napísané, že 1 dávka denne, ale myslím si, že to pre takých dementov ako ja neplatí, takže úplne s kľudom som si mohol zobrať ešte viac. No, fakt dneska potím ranec a treba to aj doplňať. Necelých 3,5 km na Červený kameň. Let's go. Pánvica. Ale aspoň sa mi na slnku pekne dobijú hodinky. Takže má to aj nejakú výhodu predsa len. Jo. No, 5,5 hodín, 40 km a prišiel som na Červený kameň. Ubehlo to rýchlo. Klasicky už si fakt asi tá moja hlava zvyká na tie časy a vzdialenosti. Ale to neznamená, že sa mi chce. Uvidíme, dúfam, že je pitná tá voda, lebo sa poserem. Opúšťam Červený kameň, nedal som si nič, chcel som zmrzku, ale nejak som ho nenašiel, nechcel som to ale tam hľadať. Som tam aj tak zabil podľa mňa dosť času, tým, že som tam nemohol moc behať, fakt tam bolo veľa ľudí. Teraz ma čaká Veľká Homola, najbližšia zastávka. A celkovo to je ešte nejakých 40 km naspäť, no. Čo už taká je realita, treba sa s ňou zmieriť a ísť ďalej. Práve som hitol 43 km, čo znamená, že som v range ultra, ale to v podstate nič neznamená. Netreba si robiť zbytočnú radosť a hypovať sa. Dneska to bude 80, takže ešte pekne s pokorou ďalej ďalších XY hodín. Let's go! Akorát na mňa ide prvá kríza, ale taká unavová skôr, že sa mi moc nechce. Unavený som a to som si dal na hrade Red Bull. Nachádzam sa opäť na Zochovej chate a skúsim si tam ísť napustiť vodu, snáď mi dovolia, ale aj keby ne, tak to urobím. Potrebujem to. Tak nakoniec úplne bez problémov, napustil som si vodu, osviežil si ksicht a už šlapem na Veľkú Homolu. Idem cez 7 hodín a ja som skoro nič nezjedol zo svojho. 2 jablka som zjedol, 2 banány, ešte tu mám dvoje takéto veľké balenia, ešte 2 jablka, 2 banány, 2 Red Bully, potom jedny také menšie Haribo a ešte tucky. Čiže mám túto úplnú prdel, ale takto som ja vždy šetrím, aby som mal na tie posledné etapy. Takže idem si dať tieto veci tak, aby som ich mal po ruke. Čo si zoberiem banán, cukríky, možno ešte Red Bull si šláhnem hore. A tak, no je to nejaký kilometr ešte tam hore. Poďme. Už som vyprahnutý jak sviňa a to pijem celkom často. Kokos, keď si spomeniem na ten ľadový prameň na Čermakovej luke. A viete čo je najhoršie? Že ja tady už nejdem. Netreba mysleť na to, čo nemám, ani mať nebudem, ale na to, čo mám a na to, čo je práve teraz. To je na ultra to super, že ťa učí žiť v tomto okamihu, tu v prítomnosti. Hlava ti síce ulieta, hej, ale ono sa učíš krotiť. Ja to už vidím na sebe, že mám za sebou za chvíľu 50 km a proste nejdem sa z toho pojebať. Neodpadávam tu, nechce sa mi, jasné a tak ďalej, blabla, niečo ma trošku bolí, ale proste idem. Takže o tom to je, učiť ťa to žiť tu a teraz.
Každý, kto ma pozná, vie, ako neznášam výšky. Ale treba sa prekonávať. Odfotím vás na prvú. Kde si? Tu si. Red Bull. Joj. Hlupak. Na zdravie. Aj keď ten kofeín samotný už ma asi tak nekopie, ale tá chuť, to mi vždy dodá energiu. Baba od necelé 4 km. A už nevládzem. Let's go, don't be pussy. Keď o tom čítaš, alebo pozeráš videá, tak si povieš, že však to nejak zvládnem, nejak sa to dá dať a tak ďalej. Ale keď v tom reálne si, tak to je niečo úplne iné. No, dúfam, že máte tá ešte otvorené. Dobrý. Kolu si dám ešte jednu. Aha. No, ešte do Rače. To už je len 20 km, čo ale? To už je len tak. Hej. Hlavou za to, jak No, to už vždy, keď som to, tak si poviem, že to už je len kúsok. Ty si taký náš veľký klient, tak ja ti toto je posledná štrudla, čo mi ostáva strúhanková. Ó, jasné. Tak si daj. Ďakujem Máš krásne. gratis, dobre? Ďakujem. No aj. A toto mi dáš 2,50. Hejte, 3. Ja som ti to dala, že aby si... Páči sa vám. Ďakujem. Ježiš, toto... Super. Počkaj, dám ti ešte vidličku. Rada. Ďakujem. Ale ľudia sú nevďační, viete. Vidíš, veľa pumpy má tam dať euro, tak radšej ideš tak na babi sa víš. No, však jasné. No hovorím, že odo mňa len dobré recenzie, to sa nemusíte bať. No tak opúšťam babu. Už ste mohli vidieť, že pani mi začala tykať. Dala mi 2 štrudle zadarmo. Takže som sa dobre najedol, dal som si kolu. Čaká ma posledných 23 km. Jaj, let's go. Dobre, pezínska baba, konské hlavy. Ďalej ma čaká Somár, potom Biely kríž a potom Rača. Aj, ale nebudem sa tešiť, ešte sa môže hocičo stať. Aj keď chcel by som sa, ale treba sa držať v strede, treba mať pokoru, lebo nikdy nevieš, čo ťa zvalcuje, keď si myslíš, že si vyhral. Jak sa vraví, nekrič hop predtým, ako skočíš. A pri ultra je toto železné pravidlo. Tak, som na Somári a mimo toho, že mi treba srať, tak som už na konci skoro, posledná etapa, ešte nejakých 16 km a je to tam. Momentálne mám 68 km za sebou a idem už 10,5 hodiny. Takže dúfam, že za tú hodinu a pol to stihnem. Niekto je tých 12 hodín max a môžem ísť domov konečne. Idem sa pozrieť ešte tuto na výhľad. Stihol som to ešte pri západe slnka, chvála Bohu, a už budem musieť potom vytiahnuť čelovku. Nebudem sa tu zdržovať, lebo už mi je zima. Dám si posledný Red Bull a idem to docválať už do cieľa. Na zdravie. Práve som zistil, že mám vybitú čelovku.
A to som si ju dával nabíjať, tak ja neviem, či som dement a som to tam nejak zle zastrčil, ale že si budem musieť asi svietiť telefónom. Akože dá sa to zvládať aj s tým telefónom, ale po tých hodinách je to už fakt dotrava. Ešte niečo držať v ruke. Ale tak čo, treba robiť s tým, čo je. Za chvíľu som na Bielom kríži pri horárni. Bodaj by tam ešte bolo otvorené a dolial by som si vodu, lebo fakt dneska pijem dosť. Fakt som dosť smedný často. OK. Tu je nejaká party hard v horárni. Chcel som si vypýtať vodu, ale asi serem na to. Mám to sami debatovať s najebanými ľuďmi. Ja mám na to energiu, takže snad vystačím s tým, čo mám. Posledných 8 km predo mňou. Let's go. Na jednej strane je tento koniec vždy tak na hlavu, že keď máš len kúsok, tak sa ti to zdá jak nekonečná cesta. Ale tešil som sa na tento moment, lebo mám rád už keď je tma a vylezú hviezdy tuto krásne, v lese ich je vidno. Není tu toľko okolitého svetla z mesta, takže není to možno jak niekde v horách, ďalej u nás na Slovensku, ale je to pekné. Kľud, len proste idem a užívam si výhľad. Takže na to sa vždy teším, keď viem, že budem behať aj v noci, teda po tme. Je to pekné. Aj toto. 80 km, čiže už posledných 4, maximálne 5. Ako hovoria v Amerike, tak your mom can run 5K. Tvoja matka vie zabehnúť 5 km, čiže to už je nič. Fú. Toto sú tie konce, no. Chvíľu bežím a keď to stopnem, lebo proste chcem vykračať, alebo ide kopec a chcem kračať, tak taká bolesť. Ale dá sa to, neumieram. Posledný kúsok som na asfaltke, ktorá ide rovno k gymu. Nejaké asi 3 kiláky možno ešte. Let's go! Tak, horareň na peknej ceste a už len zliesť nejaký kilák a pol, možno posledných nejakých 700 metrov. Z hodinky vydržali nakoniec. Enduro 3 len potvrdili svoje postavenie na tróne všetkých smart hodiniek s výdržou batérie, pretože som začínal na nejakých 36%. Neviem koľko mám teraz, ale už to bude fakt málo. A idem asi 13 hodín už pomaly. A oni vydržali, takže klobúk dole. Vysnívaný koniec už za rohom, ono to vždy dojde, ten koniec. Len treba vytrvať, ale vždy to dojde. Všetko raz skončí, aj toto utrpenie. Je to tam, 84 km, 13 hodín. Mission done. No, je 11:30, práve som dorazil domov. Idem si dať sprchu a rovno si láhnuť, lebo som fakt rozbitý. Dneska to bol akože mazec. Nezdalo sa to počas, ale pri konci sa to už tak nahromadilo a už som fakt akože v prdeli. Takže 84 km, 2400-500, už ani neviem, výškových. Cieľ splnený, bol som teda na Červenom kameni aj na Veľkej Homole a toľko k tomu, no. Idem si konečne lahnúť a vidíme sa pri ďalšom videi. Čaute.